Spraviť zastávky, áno. Nie. Avión. 16 km ešte. Celkom dlhá vychádzka. No čo, stopka? Hej, čo už. Ja zase nechápem, kaďal ma tá navigácia ťaha, ty vole. Či tadiaľ som prišiel? No, neviem, no. A čo som hovoril? Jaj, že... No, neviem, čo som hovoril. Nepamätám si. Furt sa mi tak rozvetvia myšlienky, že jednoducho jednu vetvu tam bola stopka tiež? Hopla. Inak šéf mi hovoril, že keď pôjdeš tam hore, tak si dávaj pozor, aby ti nevyskočil nejaký tento jeleň na cestu. Tak už viem, prečo to hovoril, lebo verím, že v týchto... Zajac. Haha, spomeň jeleňa a prebehne ti zajac. No, či to asi tak sa nehovorí, ale momentálne taká je situácia. Verím, že v týchto lesoch teda asi má čo vybehnúť na cestu. Inak sú tu aj medvede a včera mi ukazoval video, ako v vedľajšej dedine nejaký chlapík z traktora nakameroval vlka, ako mu išiel cez sad. Takže atmosféru to má, fakt. Atmosféru hlbokých lesov a hôr to má. Je tu zima, teraz mi je fakt akože, normálne mi je zima. A nachádzajú sa tu všelijaké rôzne živočichy. Takže dúfam, že mi nevybehne na cestu ani jeleň a ani mäsožravejší typ zvieratka. Inak viete, čo je trošku komplikované? Ja vám to vysvetlím, lebo kto nikdy takéto videá nerobil, tak vlastne mu to ani nenapadne asi. Ani mne to nenapadlo, kým som to nerobil. Že ja veľa vecí do videa poviem a potom ich nakoniec vystrihnem, pretože neviem, dôvodov je veľa, napríklad jednoducho sa mi to už tam nevojde, video je príliš dlhé, vyhodnotím to tak, že to nie je dôležitá informácia, ale proste poviem niečo. A potom, keď robím ďalšie videá, tak si myslím, že toto som už vo videu povedal, tak vám proste nejak na to nadviažem v tom ďalšom videu, lebo si vravím, že toto už ste počuli, čiže viete, o čom hovorím, hej, lenže ja zabudnem, že ja som to síce vravel do videa, ale v skutočnosti som to do ňoho nakoniec nedal, čiže vy vôbec možno netušíte, o čom ja kecam. Čiže ak by sa mi to niekedy náhodou stalo, zima, tak aby ste vedeli prečo, hej, že nerobím to naschvál. Teraz, priatelia, myslím, že príde o chvíľu epický okamih, kedy sa pred nami otvorí výhľad na údolie Val d'Ignon, v ktorom sa ja nachádzam. A všetky tieto dediny, ktorými chodím, tak sa v ňom nachádzajú, pretože tu je to tak, že vlastne sú hory a medzi nimi sme my a dediny. A potom sú to teda také údolia. Toto, v ktorom som ja, sa volá Val d'Ignon, teda údolie Ňon, ale Ňon asi, nie je to, myslím, že je to s mäkkým ň. Čo toto? Čo? Nič, dobre. akože mám ísť naspäť, hej? Ne, nejdem naspäť. Nasrať. Jo, tres. Akože... No. Napríklad teraz je celkom pekne osvetlená táto dedina a ja sa vám pokúsim ukázať aspoň takto, lebo neviem, vždycky keď sa pozerám inám, tak neviem úplne, čo je predo mnou. Logicky. A ja už sa začínam naozaj strácať. Že ešte aj s navigáciou dokážem zablúdiť, tak to už je akože sila. A to dneska nie je prvýkrát.
No nič, ja sa idem pozrieť, čo to tu má znamenať. No, kde som? Kde som zase? Asi by som mal zmeniť postup, akým to robím, a teda najskôr sa navečerať a potom ísť až natáčať, pretože za normálnych okolností by mi nevadilo, že blúdim, pretože je tu krásne, prečo by mi to malo vadiť, že? Ale tým, že som hladný, tak som z toho dosť nervózny, pretože už sa chcem najesť a som zlý. Fakt som zlý, keď som hladný. Takže to blúdenie mi veľmi na pohode nepridáva. Takže zrejme na budúce asi opačný postup, tak ako som to robil, keď som išiel na priehradu, a to znamená najesť sa a potom ísť. Tak. No tak, a to sa nám celkom otvoril pekný výhľad. Nakoniec. Dobre, ide niečo oproti. Ej! Tak. Čo poviete? Pekné, čo? Na budúce chcem ísť inak... Au. Na budúce chcem ísť inak tam. Nie tu. Už... Proste tam, za tým domom. Tam, na tej strane údolia. Je tam... v tých horách, pomerne vysoko, je tam nejaká reštaurácia, ku ktorej vedie cesta. Takže je to jedna z ciest, na ktorú sa teoreticky môžete tešiť, pretože mám v úmysle tam skočiť a samozrejme vás tam zobrať so sebou. Ďalšie miesto, kam chcem ísť, je tam. Dobre, to ste asi nevideli, už ho ani neuvidíte, ale nevadí, to vám tiež približím na budúce. Je tam proste taký jeden veľký zámok, krásny, ktorý som ešte nikdy nevidel, ale viem, že je krásny podľa toho, že som videl fotky a tiež z dedinky, kde bývam, tak od kostola je ho krásne vidieť. Takže ten zase uvidíte niekedy na budúce. A čo ešte? Pomaličky sa blížime do cieľa. Chcel som vám povedať, že píšte mi, čo by ste chceli vidieť, ale je veľmi veľká pravdepodobnosť, že nikto z vás tu ešte asi nebol, takže asi ani neviete, čo by ste chceli vidieť, že? Takže to necháte na mňa a ja vyberiem, čo by ste chceli vidieť. Presne. Tak to spravíme. Pozrite sa. Úplne len tak náhodná dedina a pozrite sa, aký pohľad krásny. A dokonca to je ten kostol, o ktorom som hovoril, že od toho kostola je krásny výhľad a je z neho pekne vidieť ten zámok. Takže presne. To je on. Tam je ten kostol a tam je ten zámok. Teda, tam je ten kostol za mnou a tam je ten zámok. Tak. A rozmýšľam, kde sa s vami mám rozlúčiť potom, aby to bolo na mieste, na ktorom ste ešte neboli. A... tak už viem, kde sa s vami rozlúčim dnes. Pôjdem ku tomu kostolu a ukážem vám ten zámok od toho kostola, aby ste videli, že nekecam, že je od neho fakt pekný výhľad a že ten pohľad jednoducho stojí za to. Takže dneska dáme rozlúčku pri kostole. Ja som tam už dnes raz bol, pri tom kostole. Opa. Dúfam, že tu neškrtnem. Výfuk, dobre. Jak je tu veľa aut. Čo to? Tak priatelia, sme tu pri kostole a ja sa idem s vami rozlúčiť na toto nádherné miesto. Ukážem vám zámok, aj tetu nejakú, tak cintorín. Takže tam je zámok, neviem ako to vidíte na videu, takže tam pred nami je zámok, nech sa páči. A jedno z ďalších videí, ešte neviem presne ktoré, bude práve tam. Čaute. Čau. Koza? No ty konožko?
No parlare italiano. Scusa. S tetou som už pokecal, neviem, či to dám do videa, ale však možno bude sranda. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.